Aj 4. októbra sme pripravili najnovšie správy. Vitajte. Do konca roka by v Jerevane v Arménsku malo byť otvorené srbské veľvyslanectvo. Ohlásil prezident Aleksandar Vučić a dodal, že v pláne je aj zrušenie vízového režimu pre arménskych občanov s cieľom posilniť priateľstvo dvoch národov. Vučić po rozhovore s prezidentom Arménom Karkisianom skonštatoval, že vzájomné politické vzťahy sú veľmi dobré. Podľa slov vzácneho hostia z Arménska, dnešné rozhovory boli konštruktívne. Dodal, že s premiérkou Annou Brnabičovou bude hovoriť o digitalizácii, keďže Arménsko dáva osobitný dôraz na moderné technológie a umelú inteligenciu. Dvaja hostia hovorili aj o možnom zavedení leteckej linky medzi Belehradom a Jerevanom. Vo vláde Srbska dnes bola 4. schôdza pracovnej skupiny pre sledovanie realizácie infraštruktúrnych projektov na území Vojvodiny. Ministerka stavebníctva a infraštruktúry Zorana Michajlovičová povedala, že vláda bude investovať do infraštruktúry vo Vojvodine aj naďalej v novom investičnom cykle. Podľa nej cieľom tejto pracovnej skupiny je, aby sa projekty spoločne a účinne realizovali, aby občania mohli vidieť výsledky. Na schôdzi bol aj pokrajinský premiér Igor Mirovič, ktorý povedal, že hlavnými témami boli výstavba rýchlej trate Belehrad-Budapešť, výstavba Fruškohorského koridoru, investovanie do čističiek odpadových vôd a obchvaty okolo Temerínu a Kanyže. Príslušníci ministerstva vnútra v Sriemskej Mitrovici zatkli NI 36 rokov a DI 35 rokov kvôli podozreniu z trestného činu nezákonnej výroby a obchodovania s omamnými látkami. Pri prehliadke ich salaša v blízkosti mesta polícia našla 24 rastlín konopy indickej, 287,5 gramu marihuany a digitálnu váhu. Na príkaz príslušného prokurátora boli podozriví zadržaní na 48 hodín a ďalej budú na základe obvinenia predvedení na vyššiu verejnú prokuratúru v Sriemskej Mitrovici. Príslušníci ministerstva vnútra v Indii na príkaz príslušnej prokuratúry podali trestné oznámenie na 45-ročnú ženu, a to z dôvodu podozrenia, že sa dopustila trestného činu ťažkej krádeže. Existuje totiž podozrenie, že 1. októbra sa za neprítomnosti majiteľa vkradla do súkromného domu, z ktorého ukradla dvoje náramkových hodiniek a techniku, ktorých cenový odhad je asi 400 000 dinárov. Polícia ukradnuté veci našla a vrátila majiteľovi. Aktuálne sa pracuje na rekonštrukcii a dostavbe časti cesty medzi Starou Pazovou a Starými Bánovcami, čo je jednou z významných kapitálnych investícií, čo sa týka investícií do cestnej infraštruktúry v tejto časti Sriemu. Bezpečnejšia cesta bez preťaženia, to je najväčší prínos, ktorý budú mať šoféri na tomto úseku. Vzhľadom na to, že cesta vedie aj cez priemyselnú zónu, kde má svoje sídlo niekoľko väčších spoločností, uľahčí to prístup aj nákladným vozidlám. Prípravná fáza začala predvlani, s prácami sa pokračuje dodnes a koncom tohto roka sa očakáva ukončenie kompletnej rekonštrukcie a modernizácie 8-kilometrovej časti cesty. Reč je o štátnej ceste 2A číslo 127 Putince Stará Pazova Staré Bánovce, ktorá je celkovo dlhá 24 kilometrov. Od dnes majú návštevníci možnosť pozrieť si výstavu v galérii Mira Brdka. Ide o výstavu malých formátov Združenia výtvarných umelcov a dizajnérov Srbska. Jedná sa o putovnú výstavu, ktorá bola doteraz inštalovaná v 60 mestách a staropazovčania si ju môžu pozrieť najbližších 10 dní. Občianske združenie Mám rád Bánovce v spolupráci so Združením žien Slovenského kultúrno-umeleckého spolku počas najbližších dní zorganizujú humanitárnu akciu s cieľom pomôcť deťom s poruchami rozvoja, ktoré sú umiestnené v dome Kolíska v Subotici. V tejto špeciálnej inštitúcii sa momentálne nachádza aj 6 detí zo staropazovskej obce. Deti potrebujú oblečenie, hygienické potreby, plienky či hračky. Humanitárna zbierka sa bude realizovať na Kábláre, a to 5. októbra od 10. do 13. hodiny pri obchode Maxi a 6. októbra od 10. do 13. hodine pri obchode Dis. Slovenské združenie žien bude zbierku realizovať v Starej Pazove v priestoroch spolku Hrdinu Janka Čmelíka, a to v čase od 10. do 13. až do 7. októbra. Združenie paraplegikov Fruška Gora Srem zo Starej Pazovy organizuje v sobotu na tzv. Rasadníku Brest na výjazde zo Starej Pazovy podujatie s názvom Trofej Fruškej hory. Ide o tradičné varenie gulášu. Ohlásená je účasť priateľov z celého Srbska, ako aj zástupcov pokrajinského a republikového zväzu. Začiatok je o 10. hodine a vyhlásenie víťazov je naplánované na popoludnejšie hodiny.
Združenie tzv. Krajišníkov v Starej Pazove organizuje zajtra druhý ročník Beťarac festivalu. Je to medzinárodná súťaž v beťarstve a smiešných piesňach, na ktorej sa zúčastnia súťažiaci z Republiky Srbskej, zo Srbska, Rumunska a Chorvátska. V revuálnej časti vystúpia amatéri zo staropazovského prostredia, ktorí si uchovávajú pôvodné ľudové umenie. Členovia mládežníckeho spolku Svety Sava z Novej Pazovy a spolku Branka Radičeviča a hrdinu Janka Čmelíka zo Starej Pazovy vystúpia tiež. Program sa odohrá v divadelnej sále v Starej Pazove, začína o 16. hodine. Generálnym partnerom je obec Stará Pazova. Vicešampiónky Srbska volejbalistky jednoty zo Starej Pazovy odohrajú zajtra na svojom teréne v Starej Pazove zápas prvého kola Superligy Srbska. Zápas začína o 18. hodine a súperkami budú volejbalistky z OK Velehrad. Obec Stará Pazova v nedeľu bude hostiteľom 10. balkánskeho pohára vo fitnesse, tanci a bodybuildingu s názvom Balkan Fit Kids a Balkan Open. Súťaž sa bude realizovať v divadelnej sále, začne sa s fitnessom pre deti, disciplína Fit Kids, potom bude na programe seniorská časť ženského fitnessu a tiež mužský bodybuilding. Stretne sa tu až 325 účastníkov z celého Srbska aj zahraničia. Podujatie začína v nedeľu o 8. hodine ráno a organizátormi sú Balkánska federácia fitnessu a Bánovce Gym. Vstup pre návštevníkov je bezplatný. Na sobotu meteorológovia ohlasujú oblačné počasie počas celého dňa a nevylučujú ani občasný dážď. Teploty budú pod 20 od 9 do 18 stupňov. Slabý vietor bude premenlivý. V nedeľu sa do poludnia pomedzi mraky ukáže slnko, ale po obede bude už len zamračené. Najvyššia teplota bude o 2 stupne nižšia ako v sobotu. Do poludnia silnejší vietor zo západu, večer sa však už upokojí a fúkať bude len slabo. Mne už neostáva nič iné, iba zaželať vám krásny víkend. Majte sa pekne.